ešte pohľad na šek, ktorý priniesli mladí Spartakovci, ktorý odkazuje na ďalšiu edíciu úžasnej trnavskej akcie Červeno-čírna kvapka krvi, kedy Andeli už od roku 2007 teda fanúšikovia Spartaka pravidelne darujú krv. Máme tu jedného, ktorý sa lúči so životom. Čo ako? Nech si zbledol. Si sa najedol ráno dobre? Alebo si na hľadáka? Slabo. Koľkýkrát daruješ svoju krv? 18. A bol si už niekedy aj takto so Spartakovcami? Raz. Raz? Takže to už si druhýkrát som. Dobre. A Marian, koľkýkrát už daruješ krv? Teraz to bude 96. Na stovku, že ty budeš... No, dúfam, že už dám tú stovku. Tak ligoví kanonieri, stovkári. Tam sa opýtal, koľko ide. Koľkýkrát si dneska daroval tú krv? 118. 108. Super. Takže okrem darovania krvi sa dá ešte venovať aj plazma, že koľkokrát si už ty absolvoval odber plazmy? Plazmy, neviem, ale celkovo odberov mám 58. Dobre, a jaký rozdiel je pre teba ako pre pacienta darovať krv alebo plazmu? Z plazmy sa robia antibiotika a zase pomáhajú inak. No ale tvoje pocity pri jednom alebo pri druhom sú rovnaké, alebo je to iné? Myslím, že pri tom to je lepšie. Z krvi som taký viac oslabenejší, alebo taký, nie som taký vyčerpaný trošku. No a krv sa daruje, trvá to nejakých 5 minút. Koľko trvá to táto plazma? Trvá to tak 40-45 minút. Dá sa to vydržať? Áno, jasné, pohoda. To isté, iba tu je tlakomér a nič zvláštne. Takže koľkýkrát tu teraz ležíš pri takejto operácii? Plazma 5. krát a celkovo 51.